Ja neviem, naozaj netuším, ale rozmýšľal som, akým spôsobom to mohlo vzniknúť. A hovorím si, že no, kedy človek zálohuje alebo dostáva sa k tomu súboru, keď mení mobil. Čiže on mohol, Richard Tulik mohol niekoho požiadať z jeho blízkeho okolia. Ja by som napríklad moju šéfku kancelárie, Moniku Podoraň Masarykovú, ešte volal, keď som bol na ministerstve, tak by som mu o to požiadal alebo niekoho, že, že prosím ťa, môžeš mi prehodiť dáta. Tak takýto nejaký človek, ktorý robil takúto službu pre Richarda podľa mňa a Richard mu dôveroval tak si urobil kópiu tej zálohy a, a z toho teraz, ak je to pravda, že obchoduje, ale ja netuším ani o sa... Je, a v podstate mi to je jedno.